Si OG hráč vo Fortnite? V dnešnej dobe pomaly vo Fortnite nepočuješ nič iné o tom, len ako je väčšina ľudí OG hráčov. Ale je to skutočne tak? A čo robí z ľudí OG hráčov? Práve to sa dozvieš v dnešnom videjku, preto sa pohodlne posaď, vezmi si niečo dobrého k jedlu a poďme sa vrhnúť na to. Takže, čo vlastne znamená OG? OG znamená Old Generation, čiže niekto, kto je z pôvodnej generácie alebo niekto, kto zažil pôvodnú generáciu. Lenže, čo znamená pôvodná generácia Fortnite? Prvá otázka na teba. Kedy si začal hrať Fortnite? Drtivá väčšina ľudí, ktorých poznám, začali v Chapter 2. Veľmi málo kto v dnešnej dobe začal v Chapter 1. A keď áno, bola to cez polka season, to znamená season 6, 7 a podobne. Len veľmi málo ľudí si pamätajú tie začiatky, ktoré sú season 1, 2 a 3. Ale je to zle? Pri mne trochu, ale nie toľko, čo by si myslel. Chapter 1 Season 1, čož bola úplne prvá season vo Fortnite, nebola ani jedna z tých najlepších. Dôvod, prečo to nehralo tak strašne veľa ľudí, nebolo práve kvôli tomu, že by nevedeli o tej hre, ale to, že tá hra za moc nestála. Nebolo tam nič, čo by ľudí mohlo priťahovať. V tej dobe neboli žiadne battle passy, neboli žiadne pomalé módy. Jediné, čo si mohol hrať, boli sola a skvady. Nezabúdaj, že neboli ani rebootované. To znamená, že keď ti zabili teammatea, jediné, čo si mohol robiť, bolo čakať. Lenže to bolo ešte oveľa horšie, pretože v season 1 nebol ani spectate systém. To znamená, že keď ti zabili teammatea, jediné, čo si mohol robiť, bolo pozerať do zemi a čakať, kým buď tiež umrie alebo to vyhrá. No a to bol dôvod, prečo bolo tak strašne málo hráčov a prečo si season 1 skoro nikto nepamätá. Úprimne, za moc nestála. No ale doteraz je tu veľmi veľa ľudí, ktorí si tú season pamätajú a ktorí v nej hrali. Ale verím, že to nie je žiadna výhoda a jediné, čo si veľa ľudí z tej season oniesli, boli skiny. Ale šťastné spomienky určite nie. Potom prišla season 2 a bolo to niečo lepšie. Prišiel prvý Battle Pass, kde sme vlastne mali Black Knighta, ale stále tá hra za moc nestála. Damage boli strašne nevyvážené a bola to hra, kde si mohol brokovnicou dostať doslova z kilometra za 100. Čiže veľa ľudí to tiež nebavilo. Aj keď tá season sa pomaly vyvíjala, stále to tú hru nerobilo ono. Najväčší skok, ktorý kedy prišiel vo Fortnite a kedy to začalo hrať extrémne veľa ľudí, bola práve season 3. To bol práve Battle Pass, kedy prišiel John Wick, aka The Reaper, pretože v tej dobe ešte nebola moc licencia na to meno. No a práve to bola tá najväčšia season, kedy prišlo strašne veľa ľudí do hry. A úprimne, bola to moja najobľúbenejšia season vo Fortnite. A pokiaľ si hral season 3, môžeš si hovoriť pravý OG hráč, pretože to už bola tá hra, na ktorú si fakt môžeš byť hrdý. Dobre vyvážené módy, pomaličky začínali prvé turnaje, hra sa vyvíjala, hra bola sranda a fakt si mohol povedať, že tú hru hráš. Kopukrát, keď si v season 1 alebo season 2 hral Fortnite, plno ľudí ti len nadávalo, že si hral kopírku od PUBG alebo kopírku Heezy. No lenže ako sa pomaličky Fortnite vyvíjal a bol lepší a lepší, aj hra sa stávala lepšou. Pravdepodobne najväčšiu a najzaujímavejšiu season v celej Chapter 1 sme mali v season 7. Season 7 bola práve prvá vianočná season, ktorá prišla do Fortnite. Respektíve druhá, keď nepočítame season 1, návrat Crackshota a podobne, tak to bola taká tá prvá obrovská vianočná season. No a v tej dobe prišlo strašne veľa vecí, ktoré na druhú stranu boli trošku kontroverzné. Veľmi veľa ľudí začalo hrať season 7 a povie ti, že to bola ich najlepšia season, ktorá bola. A úprimne je to trošku pravda, ale nesmieš zabúdať na to, že tam boli meče, ktoré totálne kazili hru, lietadlá, ktoré všetko dominovali, až cez to tá season bola tiež skoro dokonalá. Mali sme aj fantastický Fortnite event, no aj keď úprimne ten Ice King to až tak dobre nebolo, ale pomaličky sa to vyvíjalo. Takže musím uznať Fortnite, že sa s tým vážne vyhral. No a pokiaľ si zažil čokoľvek z Chapter 1, môžeš sa nazývať pravým OG hráčom. Ľudia si neuvedomujú, ako stará tá hra už je. Vezmi si, ja keď som začal hrať Fortnite, mal som 21 rokov. Teraz mám 24. Poznám strašne veľa ľudí, ktorí začali úplne od pre-season, mali 14 a teraz už majú skoro 18. Ide strašne rýchlo doba dopredu a práve aj preto, keď si pamätáš Chapter 1, môžeš sa doslova nazývať OG hráčom, pretože už to sú doslova roky. Áno, keď prišla na začiatku Chapter 2, tak Chapter 1 už nebola až tak moc OG. Ale je dôvod, prečo celú Chapter teraz môžeme nazvať OG. A to kvôli tomu, že už je to fakt dlhá doba. Vezmi si, preskočili sme teraz doslova dve chaptere a sme v Chapter 3. Kto začal hrať teraz, už si určite OG hráč pravdepodobne hovoriť nemôže. A Chapter 2 by som tiež za OG minimálne ešte pár rokov nepovažoval. Ale prídu doby, keď ľudia, ktorí si práve pamätajú Chapter 1, budú práve tí, ktorí budú skúsení OG hráči. Pre mňa najväčšia výhra, ktorú pravdepodobne môžeš mať, je to, že si ešte stále ostal hrať. Všímame si, že čím ďalej viac ľudí končí, čo je depresívnejšie, pretože Fortnite už sa neubýva tým smerom, ktorý bol. A je pravda, že aj keď Chapter 3 je pravdepodobne jedna z najlepších vôbec season, ktorú sme teraz mali, nielen že máme návrat starých lokácií, plno starých zbraní a podobne, a tá hra zase začína vyzerať ako stará klasika. Aj tak stále veľa ľudí končí, čo mi príde ako neskutočná škoda. Čiže pokiaľ si hráč, ktorý ostal hrať ešte v Chapter 1 a hrá doteraz,
ber to ako malý zázrak a váž si toho. Ja na svojej ceste od úplného preseason, kedy som začal hrať Fortnite, som postrácal strašne veľa kamarátov, ktorí pomaličky strácali celkovú chuť hrať hru. A pokiaľ ostal niekto, kto stal hrať takto dlho a stále ho to baví, je to fakt zázrak. Čiže moja otázka na teba znie, kedy si fakt začal hrať? A baví ťa ešte stále Fortnite? Čo sa týka mňa, Fortnite ma stále neustále baví. Aj keď už popravde nehrám sola, ako skôr najviac kreatív, stále to považujem za zábavnú hru. Jediné, čo je pre mňa osobne škoda, je to, že ja som neskutočný fanúšik deadrunov a držím niekoľko svetových rekordov aj v deadrun mapách. A jediné, čo ma štve, je to, že už sa pomaličky nevyvíjajú nové deadrun mapy. Kedysi dávno to bolo o tom zvládnuť čím ťažší deadrun, pretože sme mali Caesarov deadrun a podobne, a prechádzať tie deadruny bol doslova challenge. Teraz je to len o tom, koľko levelov každý deadrun má. A keď si rozklikneš kreatív, vidíš 500 level deadrun, 300 level deadrun, 800 level deadrun, 1000 level deadrun, ale tie deadruny mi prídu ako pre fakt labilných, pretože to sú doslova dve skoky, aby si prešiel level. No ale dosť toľko, to už by sme išli mimo téma tohto videjka. Takže teraz už konečne vieš, čo to znamená byť pravým OG hráčom. Ja už ďakujem, že toto videjko dopozeral až do konca, snáď ťa bavilo tak ako ja, keď som ho pre teba natáčal, a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Keby si ma chcel podporiť, utekaj na stránku kokos.vtf, kde máme mikiny, ktoré menia farby na svetle. Budem strašne rád, keď si jednu vezmeš aj pre seba. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne, ahoj!